Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Televízia ZVTV. Milí televizní diváci, vítam vás v ďalších dialógoch ZVTV. Mám tu veľmi zaujímavého hostia, ale kým ju, hostku, predstavím, tak by som ešte chcel upozorniť. Minule sa niekto pýtal v reakciách, že aký som mal odznak. Tak vtedy ten odznak to bolo slovensko-čínsky a toto je taký reklamný odznak na prídite na Slovensko v rámci cestovného ruchu. Takže pri mne, alebo predo mnou, sedí Zuzka Matejíčková. Je to zaujímavý človek, už len tým, že sa volá Zuzana a je to aj tým, že, že pustila sa do environmentálneho boja. Je z okresnej organizácie, organizácie Smer SD Komárno, takže vítajte u nás v štúdiu. Veľmi pekne ďakujem, dobrý deň. No a vy ste... V v spôsobom boji za kvalitu životného prostredia, tu čítam, narazila na skládku s vládnym krytím. Wow! Na rozdiel od našej prezidentky, nedostala 100 tisíce od amerických mimovládok, ale hodenie výsluchu na policii. Nie je Zuzana ako Zuzana, nie je skládka ako skládka. Prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová dokázala na téme ekoaktivizmu a následného premiesnenia skládky odpadu z Pezinka do Senca vyhrať prezidentské voľby a medzinárodné ocenie, tak možno tu nejak budúca prezidentka ako sedí teraz. By som mal zvolniť to trošku. Proaktívne činy mladej aktivistky Zuzany Matíčkovi však toľké pochopenie nevzbudili a bola kvôli konkrétnym výhradám voči skládke tuhého odpadu pri obci Iža vypovedať na polícii, kde sa jej pýtali, prečo bojuje proti skládke. Takže Zuzka, ako to bolo na tej polícii? Tak hneď takto in medias zres. Áno, áno. V podstate nemôžem hneď začať, ako bolo na polícii, pretože najprv nám začali chodiť výhražné listy od právnika spoločnosti a teda nielen mne, ale aj jednotlivým ďalším obyvateľom, ktorí žijú v obci Iža, aby sme sa zdržali komentárov a aby sme viac ako keby nerípali mm -hmm. do tohto problému, pretože tá skladka je úplne v poriadku a v podstate o čo nám ide, že či si chcem robiť nejaký marketing ako Zuzana. Čiže oni sami začali, či je Zuzana ako Zuzana. Už vtedy vedeli, že ne? Možno? niečo bude. A v podstate písali o mňa aj v maďarskom týždenníku a nie len o mne, ale aj o ďalších ľuďoch, že je to akási len vlna marketingu, ktorú chceme spúšťať pred voľbami komunálnymi, čo vôbec nebola pravda, pretože o tejto skladke sa hovorilo už roky predtým a obyvatelia od roku 2018 veľmi pilne pracovali na tom, aby sa začalo riešiť táto skládka, hlavne kvôli tomu, že sa tam nedodržiavali legislatívne parametre. Takže neskôr, aj keď som bola napadnutá pánom ministrom Vlčanom, že ja si na tom chcem robiť meno ako Zuzana, tak som povedala, že to úplne odmietam, pretože som vedela doložiť listy, ktoré sa písali na ministerstvo životného prostredia, či už tam sedel pán Šojmoš, alebo potom pán Budaj, pretože odkedy sa zmenila vláda od 2020, tak nastalo množstvo zmien integrovaných povolení v tejto skládke a odvtedy začala ešte rapidnejšie rásť, pričom aj stavebné úrady a ďalšie iné úrady súhlasili s tým aj inšpekcia životného prostredia, že môže sa skládka rozširovať a okrem toho, že na bola pl plánovaná len prvá a druhá etapa. V súčasnosti je naplánovaná tretia až štvrtá etapa. Skladkovať sa má rok, do roku 2042. My e, nechceme vôbec zatvárať túto skladku, pretože v súčasnosti neexistujú alternatívy e, skládkovania alebo v podstate spracovania odpadu. Obce na to nie sú dostatočne dobre pripravené. A práve z toho dôvodu sme sa pustili len do toho, že chceme si dohľadať jednotlivé zdroje od inšpekcie životného prostredia, aké kontroly sa tam vykonávali a zistili sme, že tých pochybení je tam pri každej jednej kontrole neúrekom. Až sme došli do toho, že v podstate musíme spustiť petíciu, aby sme zabezpečili alebo zaviazali Ministerstvo životného prostredia a zároveň aj inšpekciu, aby doriešili jednotlivé problémy, pretože aby som situovala, kde je tá skládka, je to nesmierne dôležité, pretože s dušnou čiarou je možno 200 metrov od rieky Dunaj. Výborný. Ďalej, priamo pred skládkou tvojho komunálneho odpadu sa nachádza Patinský kanál, ktorý už niekoľkokrát vodohospodári alebo rybári označili ako veľmi rizikový alebo priam toxický z hľadiska toho, že ryby tam sa už niekoľko rokov ani neobjavujú, teda tam neplávu, jedine tak hore brúškom. A zároveň číslo 3, ako v rozprávke, tak je tam Bokrošské slanisko, čo je územie európskeho významu a je v štvrtom ochrannom pásme. Samozrejme, že to pásmo je tam od roku 1987, ale keď sme vstupovali do Európskej únie, tak bolo priradené ešte do vyššej ochrannej ako keby databázy alebo formy, pretože má to opodstatnenie, je to jediné slanisko takéhoto druhu na našom území. A samozrejme, že by sme ho mali prirodzene chrániť a nie v podstate tam robiť z Bokrožského slaniska Bokrožské smetisko, pretože priamo na hranici susedí toto smetisko, bude sa ďalej rozširovať. Pán Vočan to aj priznal na mimoriadnom výbore, ale k tomu sa asi ešte postupne dostaneme, že je predpoklad, že to ako keby obostávali toto celé slanisko. A čo je ešte také zaujímavé, tak nakúpil pán vočán alebo tá spoločnosť, kde je on konečným užívateľom vlast teda konečný užívateľ užívateľom... konečných výhod áno, alebo výhod, tak nejako... tak, vlastne. tak v podstate priznal, že to kúpili od církvy 2 hektáre, čo je pre mňa úplne bizarné, aby církev predávala svoj majetok na smetisko. Skôr nemožné, nie? skôr nemožné, lebo církev v týchto veciach je dosť akože, konzervatívna. Myslím si, že sa väčšinou ako hlásajú to, že sa starajú Áno. o svojich členov a prívržencov a nie, že ich chcú aj takouto v uh -huh. podstate formou tráviť. Áno. Čiže ako ďaleko je to od obce Iža? Alebo... Ono je to v katastrálnom múzemí, v približne 2 kilometre uh -huh. je to medzi dvoma obcami uh -huh. a miestnymi to nazývame ako najvyšší vrch nášho Ta... okresu. Áno, no tak viete, ste nadolne ako môžete byť vďační, že sa tam môžete o pár rokov lyžovať. Presne tak. Nie, no tak to je veľká výhoda. Ale ja som sa trošku motal okolo týchto skládok a okolo likvidácie odpadu komunálneho. A nejakej jednej štúdii, ktorá vznikla vo Švajčiarsku, som sa dočítal, že do troch kilometrov by nemala byť žiadna obec, pretože tam je možno, že tí ľudia dostanú rakovinu, či už zo spodných vod, v záhradkách, keď si niečo. Čiže aj toto je asi nejaká vec, ktorá by sa mala brať do úvahy. Určite aj sa berie ale v podstate oni sa stále odvolávajú na, tu, na ten čas, keď to smetisko vznikalo. Tam si to obec odsúhlasila na 30 rokov. A aj tento celý ako keby problém, alebo kolos, ktorý postupne sa na to nabaloval, bolo o tom, že na 30 rokov mali mať obyvateľi a zabezpečené uloženie odpadu bezodplatne. Potom sa urobili samozrejme dodatky, dnes platia úplne bežne, ani sa na tým nikto nezamýšľa. Presne ako hovoríte o týchto zdravotných problémoch, tak veľa ľudí, sa z jednotlivých ulic stiažuje práve na to, že oni sú presvedčení, že im to spôsobuje tieto veci, ale samozrejme to sú iba dohady, pretože pán Vočan nám povedal, že by sme im mali postaviť busty v týchto dedinách, pretože inak by tam bolo jedno veľké smetisko, takže to len taký úsmevný moment a zostali sme takí zarazení. A ah, ja by som odkázal, že teda my nestávame busty. V Taliansku je to, myslím teraz na hroby, pretože v Taliansku je to moderné veľké hroby a tak ďalej, ale u nás nie, u nás sú obyčajné cintoriny, kde sa títo ľudia zrejme vzhľadom na vplyv týchto environmentálnych dosahov dostanú skôr ako normálne. Dobre, tak čiže čo, vidíte vidíte tam nejaké východisko, okrem toho, že teda chodíte často na policiu? <laughs> tak sme odbehli od tej policie, že? E, neviem, či tam vidím východisko, hlavne po tom, čo sme zažili tento mimoriadny výbor, kde aj šéf inšpekcie mal mimoriadne celý čas zvesenú hlavu a v podstate aj tak triasol nožičkou, pretože aj povedal, že do jednotlivých vecí ako úplne do detailov by nešiel, mm. asi na to ani nie je čas, ani to nemá natoľko naštudované. Takže a vzhľadom k tomu, že inšpekcia životného prostredia je značne poddimenzovaná, a posledná kontrola, ktorá sa tam vykonávala, bola v auguste podľa papierov. My obyvateľia sme nezachytili, že by tam sa nejaká väčšia kontrola vykonávala, ale podľa papierov mm. mali v auguste kontrolu, kde dostali 8000 eur ďalšiu pokutu a dohromady, teraz neviem vám presne povedať, či 28 tisíc bolo dohromady za niekoľko kontrol alebo tieto jednotlivé, ale dosa tam týmito sumami oháňali, že však oni predsa tie pokuty dávajú, tak v čom my vidíme problém? Tak ale nám nejde o to, aby dostal človek pokutu, ale aby riešili ten skutkový stav, ktorý tam je, pretože to priamo ohrozuje, okrem toho Bokrovského slaniska a ľudí žijúcich, to už my sme zvyknutí, že v podstate u nás tak ten človek berie niekde na poslednom mieste. Ale keď vieme dávať na prasatá všelijaké státisícové dotácie alebo na korytnačky, tak prečo v tomto prípade nevieme chrániť motýliky alebo vtáčiky, ktoré sa na tom území nachádzajú a je chránené? Mm. Tak zrejme aj tie pokuty, asi sa im to oplatí. My tu na, na Slovensku máme také podivné toto odpadové hospodárstvo, veď nakoniec aj, aj D4, nie? D, D, D4 sa volá tá cesta? Čo no, je do... R, R. Tuším R, er, nie? R4, R5, ja nie. Do Dunajskej stredy. Hey. Obchvat. No, tak e, tam chodíme teda po nejakých zvýškoch z, z, z nejakých skládok. Najprv sa to malo riešiť, potom sa na to zabudlo. Takže to je zaujímavé. Takže... Tak v podstate, keď ešte tak v krátkosti len nadviažem na tú našu polnohospodárskú pôdu, ktorá nás v minulosti živila, že sme boli sebestační potravinovo, tak na začiatku nášho žitného ostrova, čo je ako jedna z najväčších zásobární pitnej vody, tak máme v Rakúnsku v skládku, kde je toxický mrak, kde teraz pán Budaj 7-ročnú prácu ľudí zahodil do koša, preto ako Budeme ďalej pokračovať mm. v tomto našom zápale, ale ak tam budú títo ľudia, ja si myslím, že to dopadne presne takto isto, že nikam sa nepohneme, tam sa bude skládkovať veselo s porušovaniami ďalej, potom si tie pokuty zaplatia a na konci je v podstate táto Ižanská skládka a my celý náš žitný ostrov, našu pôdu, vodu, vzduch takouto formou potravujeme. Tak áno, ja, ja, sa pamätám, ja, ja sa pamätám, keď som chodil e, do Viedne, že, že tam je uprostred mesta je lejzrová spalovňa. Nikomu to nevadí. Prečo u nás nie sú spalovňa? Prečo u nás si tieto kopce robíme? To, je, to sú také otázky. Ano. To sú také otázky, na ktoré by e, mali zodpovedný zodpovedať. Dobre, takže Myslíte si, že to je na prezidentku teda? Nie? Či nie ešte? Ja nemám vek. <laughs> Nemáte vek, dobre. Ale u nás, čím je človek vzdelanejší, tak tým má horšie predpoklady niekde sa dostať na nejaké dobre miestočko. Ale poďme mi k ďalšie veci. Vy ste hovorili, alebo som sa dočítal o vás, že ste veľmi, veľmi logický, veľmi múdra, veľmi jednoducho aj pre obyčajného človeka vysvetlili, ako to je s tými našimi energiami, s elektrickou energiou a tak ďalej. Lebo mám dojem, že na Slovensku to ľudia ešte nepochopili, že čo sa deje. To, že určití ľudia v určitých vládach predchádzajúcich dávno, dávno, dávno e, pripustili, že sa predali naše elektrárne a tak ďalej. Čiže tieto zdroje, tie, tie, tie zlaté vajcia nášho hospodárstva národného, e, že sa predali tak... E, Teraz máme dosť veľký problém nie s elektrikou. Ale Určite ja to nedobre chápu. Určite áno. A tiež si myslím, že toto je niekde aj chyba školstva, že deti aj needukuje, čo všetko je v podstate elektrika, lebo teraz si všímame to Wi-Fi, že teda funguje každému bez problémov. A je to vďaka elektrike ako takej. No, no, no. A ja mám to šťastie, že som absolvovala svoje vzdelanie na Slovensku a vyučovali ma veľké kapacity, ktoré samozrejme nie sú známe, ale uh, ja mám vyštudované strojárstvo, obnoviteľné zdroje energie a techniku pre biosystémy, čiže hneď to môže navodzovať nejaký dojem grety. Ale práve naopak naši učitelia, ktorých na Slovensku ešte stále máme veľa kvalitných, tak mali sme takú prípadovú štúdiu o elektroautách. Bolo to asi pred 7-8 rokmi, keď som študovala. A mali sme vyrátať, že koľko aut by sa malo naraz pripojiť napríklad v Nitre na infraštruktúru, na elektrickú sieť, aby nastal totálny blackout, teda výpadok elektrickej energie no, na celom zaujímavé. Slovensko. Bolo to 500 aut v tom čase, pretože wow. naša infraštruktúra absolútne nie je pripravená na tieto prechody, na túto dekarbonizáciu priemyslu, pretože mnoho ľudí hovorí, že to spôsobil len konflikt na Ukrajine. Z môjho pohľadu keďže sme boli vyučovaní tak, že sme sa museli naučiť aj, k akým zmluvám je Slovenská republika viazaná z hľadiska Európskej únie a tak ďalej, tak sme sa pripojili aj k tzv. Green Dealu alebo Európskej zelenej dohode, ktorá hovorí priamo o tom, že máme dekarbonizovať svoj priemysel. A to hovorila už Ursula von der Leyen v roku 2019. Takže tie predpoklady, že my budeme dekarbonizovať, že tam presadzovali, v podstate je to veľmi známy balíček zákonov, enviro zákonov For Fit 55 Club. Bolo to niekoľko veľkých spoločností, ktoré začali presadzovať túto zelenú agendu, aby sa transformovala celá Európa ako na bezuhlíkovú alebo úplne klimaticky neutrálnu. A celý náš kontinent nemá produkovať ako keby emisie, respektíve iba toľko, koľko vie ďalej využiť a spotrebovať. A táto elektrická energia v podstate z môjho pohľadu, z môjho, elektrická energia, aj táto kríza energetická súvisí priamo aj s Green Dealom. Nie len s tým, že teda ten konflikt tam nejako eskaloval a tie sankcie Európska únia prijala. Takže vzniklo to v podstate tak, že ľudia začali hovoriť o tom, že zvyšujú sa ceny. A tým, že ja mám toto vyštudované, tak som sa na to tak lepšie pozrela, aj keď sa úplne ako energetike ako také nevenujem. Ale prešla som si aj skúškami, aj v niektorých veciach som samozrejme vedela, o čo mm -hmm. ide, tak som si pozrela úplne jednoduchý graf, pretože na začiatku máme nejakého výrobcu elektrickej energie, u nás je to najznámejšia jadrová ele elektrická energia, ktorá sa vyrába v 60%, potom máme ďalej vodné elektrárne, napríklad vodné dielo Gabčíkovo alebo Vašskú kaskádu, ktorá nám tvorí elektrickú energiu a potom sú to tie ďalšie ostatné menšie. Keď si vezmeme, že z jadra máme tých 60 elektrickej energie, ono to má nejakú cenu. Aj keď tie atomové elektrárne na začiatku sú veľmi drahé, ale potom vyrábajú relatívne lacno a stabilne. Nevieme ich síce stále hoci kedy zapnúť, vypnúť, na to sú dobre uholné elektrárne, na to my však nemáme také povolenie ako má Polsko, pretože tam zase emisné povolenky, ale aby sme sa dostali k tomu ah. grafu. Ale niekde sa to musí trošku odbočiť. prostate. Že... <laughs> Aby, aby to bolo jednoznačné. Tak táto naša vláda v demisii, čo aj ten Sulik tam vymýšľal všeličo, tak tvrdili, ako zastropujú cenu elektrickej energie. Ono väčšinou sa dával vždy tak to zastropovanie alebo také ani predtým v podstate nemuselo existovať, lebo vždy sa vyrátavalo z prvých šiestich mesiacov určitá cena. A podľa toho sa jednotlivé ďalšie prvky k tomu prirátavali. Celý náš graf je určitým spôsobom koláčový a 40% elektrickej energie je silová zložka. Silová zložka elektrickej energie znamená to, čo nám vyjde z elektrárne a to nám tvrdili, že to nám zastropujú na tých 199 eurách za megawatt. Ale o tých 60% nám už nikto nič nepovedal.